Od decembra až doteraz zomrelo v Košickej UNLP na Rastislavovej ulici až 523 pacientov s ochorením COVID-19. Zhruba rovnakú úmrtnosť zaznamenáva nemocnica počas necovidového obdobia za celý rok. Kým ešte v decembri zomrelo na COVID-19 79 pacientov, vo februári to už bolo 259. Aktuálne je tu hospitalizovaných 307 pacientov, čo znamená 88% obsadenosť lôžok. Medzi pacientami je už značná časť mladších vekových skupín, prevažujú predovšetkým 50-tnici. Nie je však zriedkavé, že sa na umelú pľúcnu ventiláciu dostanú pacienti vo veku 20 či 30 rokov. Priemerný vek COVID pacientov v UNLP je 60 rokov. Pacientov do 40 rokov tu leží 30. Dobrou správou je aspoň fakt, že medzi zamestnancami poklesol vďaka očkovaniu počet COVID pozitívnych zdravotníkov. Kým pred očkovaním mávali počas týždňa 170 až 200 COVID pozitívnych zdravotníkov, teraz je to na úrovni 35.